Dobrý večer. Ďakujem poete. Ja som trošku dojatá, pretože Moloch je veľmi, veľmi pre mňa osobný príbeh, pretože veľkú časť toho sme točili na Ukrajine a ako povedal tu náš pán prezident, je veľmi dôležité, z akých uhlov pohľadu je rozprávaná pravda. A bohužiaľ u nás je momentálne tá pravda často prezentovaná nie úplne ideálne a ja chcem poďakovať ASK a chcem poďakovať všetkým, ktorí tu sedia, pretože vždy som verila v to, že aj našou silou mimo tvorenia krásnych obrázkov je tak nejak poukazovať na veci, ktoré nie sú úplne fér, a chcem poďakovať všetkým, ktorí dávajú priestor ľuďom, ktorí kričia, ale nikto ich nepočuje. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.